Ahojte! Túto nedeľu 21.2. bol deň sprievodcov a my sme sa teda boli pozrieť v Bratislave, lebo títo vážení pani sprievodcovia, keďže mali tento deň, ponúkli jednoducho prehliadku zadarmo a prečo sa neísť pozrieť na pamiatky na nás v Bratislave a nespoznať niečo nové, pretože určite každý z nás alebo každý z vás, ktorý chodí po Bratislave, si jednoducho niektoré pamiatky ani absolútne nevšimne, ani ja som niektoré nevedela naozaj, že v Bratislave sú a na budúce, keď pôjdete do mesta, tak určite sa skúste pozrieť po tých pamiatkách, aspoň tých, čo sú v tomto videu. Som zvedavá, či ich nájdete a či si ich všimnete, Takže tu sú nejaké zábery z prehliadky, na ktorej sme teraz túto nedeľu boli a dúfam, že sa vám to bude páčiť a že si pozriete nejaké tie pamiatky a na budúce, keď budete v meste, tak si ich všimnete aj vy. A to je odo mňa všetko zatiaľ. Užite si video a ahojte! Došlo k situácii, že keď si spôsobili, že tam hore, v tom hrade, ktorý už vyzeral v podstate okolo toho horizontálneho, je tam hlad. Tu máme vtáču kurtánu, hovorí sa, že dole je to zvieratá, ktoré majú 4 nohy, tu je to pre dvojnačcov, hore je to pre vtákov. Na vrchu tá postava je archaniel svätý Michal. Pokiaľ sa dostanete napríklad sem, tak tu je postava muža. Bohužiaľ pri pôvodných rekonštrukciách v minulom storočí boli tak dôslední, že obúchali tú najcennejšiu časť tej fasády. Dole je dilatačná špára, aby to nenaťahovalo vlhkosť. Tu vidíte napríklad svätého Krištofa, ako nesie malého Ježiška na chrbte, to je biblický výjav.
špekulant, bol to úžerník, ktorý vždy požičiaval ľuďom peniaze, ale keď zaplatili, podĺžnosť im nedal na to nejaké potvrdenie. Keď žal štvrtýkrát bol pred súdom, kde stále si vybral nejakú sociálne slabú, odkázanú osobu, tak tu sa sudca naštval a povedal, teraz odprisáš na kríž, že keď to nie je pravda, tak niekto čert zoberie. On to odprisahal, tak ten čert ho zobral, vyleteli tým oknom a všetkým, ktorí boli takí nečestní na výstrahu, otlačil tam jeho tvár. Preto je tam hore tá tvár toho starého úžerníka. No a keď pozeráte sem, tak po ľavej strane je zasa na úrovni prvého nadzemného poschodia také dvojité okno a vedľa neho sa nachádza guľa. To je kanónová guľa. V Bratislave nájdete veľa Napoleónových guľí, lebo v roku 1919 Napoleon ostreľoval a kto si mohol dať takú guľu na fasádu, tak dostal reparáciu, lebo dom bol poškodený. Dráveka, dráveci opravili a on tu stále v noci chodí s tou hlavou pod pozokou a hľadá spravodlivosť. Takže som to podať. Je to Mestské múzeum, je to z najstarších v strednej Európe, už z 19. storočia. No a nádvorie sa využíva pre mnohé kultúrne podujatia, má veľmi dobrú a krásnu akustiku, s tým, že teda táto časť vidí 558 je renesančná časť a táto časť oproti je taký neoštív. Pracovná verzia bratislavský Batman. Po tom, čo narazil do okna na vypleštené okále, tak už to lítal Batman. On bol bohom čašky. On ho obsluhoval, preto mám v ruke, no dneska už ani vodu nemá v tej samotnej miske. No a na tom vrchnom bazéne nájdeme zvieratka, nájdeme tam obyvateľov Dunaja. Aké sú tam zvieratka na vrchu? Tri druhy sú. Áno, to je tam žabá rak, presne tak.